Pre naše občianske združenie Temelios sme si vybrali názov, ktorý pochádza z gréckeho slova, ktoré znamená základ alebo fundament. To, na čom je postavená celá tá viditeľná časť budovy, ktorá musí stať na pevnom základe, ktorý ju udrží. Je naše presvedčenie, že kresťania nemôžu, nesmú, ale ani nepotrebujú kapitulovať pred evolúciou. Pretože Božie slovo, ktoré nám dáva pravdivú históriu tohto sveta, je najlepší základ pre vysvetlenie všetkých javov okolo nás. Evolučná teória je nielen v rozpore s Božím slovom, s Božím zjavením, ale čeli stále rastúcemu počtu vedeckých problémov, ktoré prináša moderné vedecké poznanie. Ako sa vysporiadať s touto otázkou dlhých vekov, ako do toho vstupujú horniny, horninové vrstvy, fosílie a datovacie metódy, všetkým týmto otázkam sa venujeme v prednáškach Združenia Temelios. Naozaj môžem veriť tomu, čo sa v Biblii píše o stvorení, tomu, čo sa v Biblii píše o potope, tomu, čo sa v Biblii píše o histórii, ktorú písmo predkladá. Snažíme sa dať ľuďom odpovede na tieto otázky. Ukázať im, ako môžu dôverovať Božiemu slovu a nájsť v ňom cestu spasenia. Ak máte záujem o našu službu pre vaše cirkevné spoločenstvo alebo školu alebo inú inštitúciu, jednoducho nás kontaktujte cez webovú stránku alebo telefonicky alebo e-mailom.